ľudia, dneska tu máme nový vlog. Rado sa bojí kamery. Rado je však. Takže dneska máme nový vlog. Tu som ja. Máme vlog. Maxe, Rado bol jesť, lebo je nenažraný kokot. Ile, Nakupujeme. tu je ktorý šavý. Ideme si kúpiť vodu. Sú ľudia. Tu je zázom. Jaj, skoro sme havarovali. Neber čaje. Počkaj, ja chcem raketník. Zlý pes. Tak, no naháňa. Teraz stojím, lebo sa bojí kamery. Je to uchyla. Naháňa má. Máme si takúto vec. Názor. Bombastické. Ešte vodu. Ale akú vodu? Máme nakúpené. To bolo zľavé. Z 5 € na euro 40. Názor na tento Kúpil deal. vianočné ozdoby. No a si ich kúpim, si ich nalepím na denárius. Na No koľko? Oliver, máme takú vec a musíš tipnúť, čo to je. Bolo to zľavé z 5 € na euro 40. Ani kokot. Hádaj. Neobzeraj sa. Tipuj. Ja neviem, daj aká kocka, ty kokot. Je to vianočné ozdoby. Sú tam 3 kusy a je to zo skla. Tebe jebe. Páčia sa ti? Že ideme do Decathlonu. Jazdiť na kolobežkách. Tam padlo zlaté. Natočiť zlaté padlo. To sa postaviť, to mi vykladlo na to. Was the knight in shining armor in your movie? A dáme výbeh s kolobežkami. Nevieme, kde je výbeh s kolobežkami. Počkaj, ja idem. Výbeh. Výbeh s kolobežkami. Hľadáme výbeh. A nebolo tam. Ideme točiť točiacu gameu. Na týchto... On bude mať... Dobre sa dávajú už. Piče, Tak, ako prvú vezmu, zorám Hill Kickless. Jono je mono on the beat. To neviem, či zvládne. Wow. Práve na to by sme... Našam tých negrov čiernych, ktorí sa mi motajú po radši si strčím do prsty, ktorý ti, potom sa cítim happy, jo. Ty si Lotix! Ja. To ti klepe, tu je Lotix. Pozdrav do vlogu. Pozor do vlogu. Prosím. Dajte odber. Hej, dajte odberať. No? Máme skuterček. Takže mám tu poradné masné Incube kolesa. Celé zajebané. Potom tu mám poradnú dosku Epic Pandemonium 4.6 kombu. Wow. Potom tu mám Bilicu Epic Melové 3. Nice. Čože? Potom tu mám Epic Silicon hlavko bez topcapu, lebo topcapy sú navyše váha. Tu je topcap. Fuj. Potom tu máme túto super Silve 2 objímku v chromovej farbe. Je vážne masná. Potom tu máme to. Potom tu máme Lucky Titanic. Úplne vykatované i plus tečka krásne. A potom tu máme Ody gripy, takéto sexuálne modré. A Ody konzolky, ktoré mi prišli k ním. Wow, čože? To je všetko a tento skuterček. Ďalej pokračujeme vo svite. Nachádzame u neho doma. To takto. Hádže po mne lopty a mu hodím do hlavy. Netrafil, piču. Takto. Takže a pokračujeme. Ideme potom do veľkého svitu. Wow. Veľký svitu. Teraz sedíme na lavičke pri tejto krásnej plavárni. Takto sedíme a čakáme a potom pôjdeme neviem čo robiť. Tak toto tu končí asi a ešte sa vám možno ozvem. Peace! Je tu so štetkami, Delek tu je jak piča. Všetko má vypičať tvoj ďalší. Presne, kamarátka moja. A tu je... Tu je ďalšia štetka a veľký na cicky. A mohol som vám na cicky, o môj bože. To bol zážitok. Čaute moji fanúšici. Je 10:09 ráno. Tak toto je koniec videa.
Dúfame, že sa vám páčilo. Škoda, že sme nenatočili všetko. Skončili sme na nejakého sale. Ale Na návšteve. hej, na návšteve, hej. Upratoval som zvratky po mačke. No, tuto asi radšej ukončíme, lebo ďalej neťa opakovať. To nie je dobré.